tam číslo 3. Dievčatá Kata Drustová do 10 rokov, Nová Baňa. Veľký Krtíš, Setem Bratislava, Nová Baňa B a Kožuchaj Bratislava. Opäť poprosím všetkých, ktorí nemajú čo robiť, aby prebehali, aby ho poprosím z bezpečnostných dôvodov. Poprosím všetci, ktorí nesúťažia a v tejto chvíli nemajú čo robiť, aby išli za na miesto.